Takže Gunhead, skúšal som v tom nejakých pol hodinu, vzhľadom na to, že som si vypal mikrofón, a koľko sa čudujem, že prečo to nejde. Nevadí, dobre, takže. Let's go and have some fun. Resetnem si onem. Prečo mi to ukazuje na hornom displeji, si kokot? Hej, tak si piča? Kamo, to je čo za sračku? Options, graphics, resolution 1920, basing on... Hej, kamo, prečo ten kokot? Jemu jebe alebo čo? Prečo sa mi pustil doslova na hornom displeji? Si retardovaná piča, dám ťa rifa. Heko do piči! Tak je retardovaný alebo keru piču? Prečo mi tú sračku začalo pušťať na hornom displeji? Doteraz išol krásne na spodnom. Zrazu sa piča rozhodla. Hej, kamo, to je sračka. Dobre, a jak ťa prehodím? Ako? Čo mu zajebal alebo keru piču? Ja nebudem čumeť hore, ty kokot, nenasereš ma. Nič som nenastavoval v nastaveniach. A ten kokot mi z notebookového displeja skočí hore. Je retardovaný alebo čo? Ja ho ešte refundnem. Hra je taká nová, že nikto ešte toto nemal. Kokot, priebaný! Jak ťa mám predstaviť? Jako si piča, alebo si piča, alebo si piča? Options. Game. Screen off. A pocenty, debile! No húra, kokot. Nebudeš ma srať. Dobre, takže hru mám resetnutú, že? Jasné, že chceme Nightmare. Vrede, už máš kúpený? Risk of Rain? Pivo, normálne som sa pustil do tých 7 days. Áno. 7 days. Bebe hnusné ráno, som chcel povedať. No. Áno, vieme. No pomeň, ja to chcem aktivovať. Boobies. Ty si čo, jaká satirica. Jako tá grafika vyzerá čudne. No už? Hurá. Dajme. Dobre, takže toto je úvodná.
To zvládneme. Dobre, mě zajímá má... Ano, vieme, super. Wow. No. Dáme tato, odjebeme dvere, tu jsou nějaké náboje. Machine gun, super. Klasický sapik, dobre. Nějaký autokanón. Toto mi príde na dlhá peček, ty pičo, dobré. Poďme doplniť štít, tohle čo? A pečka, dobre, takže toto rozbijeme, takže musíme ísť úplne doľava. Nie, počkaj, doprava. Doprava je sem. Zapomíná to. Áno, viem, vypluj to všetko rýchlo. Dávaj. Dobre. Ninja pod, čiže to je to isté, čo som mal predtým. Nie, takže do lava. No pozrie, ty som bol tuto otočený. Jasné, pohoda. Ja sa ti o ňu postaram. Nikto? Všichni jsou mrtví? Nice. I don't give a damn. Mal niekto prísť? To je? Machine gun, no jasné. Dobre, poďme ven. A teďka chceme ísť... Si ten alarm zrušíme. Na to bacha teda. Dobre. Pečurak.
Dobre, alarm je vybavený. Tady máme kartičku. Tady je čo ďalšia? Dobre, teďka. To je cesta von, hen tam je heal. Takže tady nepotrebujem. Heal vypať. Takže poďme von a ideme doprava. Strašne mi to pripomína trošku Midior Maker. Ty čuráku. Lení. Hudba má lava. Tam idem. A co to je? Armor plating. Oh yeah. Jedno HPčko naviac. Pecka. Štít. A tady je něco ještě zakempený. To by mal být heal podle mě. Lando. Čau krásko. Trošku si tě vyklepeme, dobré. Easy. Ale predsa len je to prvý level, takže pohodka. Gigabyte, co to je? MP field. Jasné. Miliček. Jako to je všetko, to už nikdo není. To mi prišlo až nějakém... No vlastně je to pravá, takže pohled. Já bych som to vymenil asi za... Blast. Ty pičo, tak ten nakladá. Kamo vidím, že tam letí on a já do toho ještě na on skočím. Papa. Mozeček. Dobre. No jasné. No. 5 alebo menej damage, po 4,50 a žiadne opravy. Tohle. Mne sa zdá, že tu sa to dá mení to nastavenie. Vám píše, že inventory. Takže si teraz, a ty to mám v inventári. Spike alebo Reaper Soul. Вот тут это было.
Nedostatok financí. Nedá se to tu někde nastavit? To jsou jako lodě, které zničí mě priateľské. Čo je tohle? No vyzerá, že to tu nejde nastavit. Dobre, takže teraz by som všetko mal mať tie zbranie, že? Tohle. Pílka. Sapík. Raketky, nice. Dobre, takže čo to tady máme? Žiadne opravy, zničí všetky systémy. OK, takže začneme asi... Tu dva opravovacie. Takže asi tie by som rozmrdal. Tohle čo? Takže pojďme tudy. Válka. Tady. Jako vám, keď dojdu na boje, tak tejto hre si neprdíte, doslova. Come on, už opravil kokot! To je pičovina, keď sú dva opravné. Jaj. I know, I don't give a damn. You hold me pero. Počuš lá mi pero. No. Čistá mi nezničiť, to by sa dalo. Svab musíme zničiť. Štít a mozog. Hej, shuffle, dobre.
Veľmi ma zajímajú tieto obkeci. Shotguna! No. Šafo je tady. A za 34 sekund sa prehodí. Papa. Kde je ten pičus? Jasné, na úplne druhej strane galaxie. Ešte je zamknuté dvere, to je kus kokota. Čo sa vrete? Ešte. Choď mi do piči! Netrvalo to dlhšie, nejak 30 sekúnd, no kde je ten koko, kde sa objaví? Pomeň, pridaj. Tady je. Ideme ti nad... Kamo, tam sa nedostanem. To je sračka. Kamo, tento level je pičovina! Ale mega maximálna. No nič, ja proste vyvraždím celú loď. Tým sa mi podarí dostať k tej skurvenej onej. Zipgam tu DNA trochu. Kamo, aj to dáva damage, alebo mu to len vajce škrabe? Je to v piči, lebo táto kokotina zoberie systém... Počkaj, do piči. Tak ja musím ničiť toto a mozog. Tapla sa ani dotknú nemôžem. Dobre. To nejak vyriešime. Defenzíva je hneď vedľa a ja nemám žiadne kľúče, že? Kde sa nachádza najbližší kľúč? Jako nikde na... Tu je jeden. Tak to je mega sračka. Tenhle level je mega skurvená píčovina. Ja som si chcel po ten kľúč sem. Nabehneme, vyvraždíme a...
Tady. Jaké akvárko skurvené? Jde tu. Je to stavné miničky. To ma nezajímá, chcem vidieť, kde je ten skurvený kľúč. Dík. To boli mini? Asi, že zapýtam, čo? Nice. Teraz rýchlo ven. Kde sú tí zasraní dvieže? Mozeček. Mozek je v prdeli za 18 sekúnd. Bude niekam tenhle, že by? Uvidíme. Jako ty mapky sú strašne zmietej. 2, 1, ukáž mozok, mozok, mozok. Hazard. No nič. Kdy? Let's go out. Budeme sa snažiť rozbiť mozeček. Rovno a tudy. To by mal byť. Jo. Koľko máme času? Kámo, tí kokoti sa prehodili doslova. Kde je ten pičo zas? No hneď vedla, super. Poď mi do pičky. Toto je to zamknuté. Jako väčšieho na tento level som nevidel, ale doslova. Dobre, on sa tu objaví. Ja si proste počkám 20-15 sekúnd a mám to uprdelať. Nikto o mne tu nebude srať a šikanovať. Žiadny pičuci. No jasné, že ten kokot sa musí obejť úplne v piči ďaleko v inej úplne galaxii. Jaj. Tanky sa zase dostanem, budú aj Vianoce, že? To je to. Choď mi do piči!
kde ten kokot. Samo to je taká mega skurvená sračka. Toto svapovanie. Kým sem zase dojdem, aha, posta 5 sekúnd. To sa mi neoplatí ani otvárať. Ten pičuť sa tu objaví. Hne mu najebem kokotov. Ja som mal zničiť čas poprvý, No nič, krásne dojebaná. Zahľadám. Kokot. Pridaj. Určite bude ten kokot zase hneď tuto. Vidíte. Prečo musí ísť do najväčšej, najvzdialenejšej, najskorenejšej piče, aké existuje v tejhle hre? Oh. To je sračka, tento shuffle systém. Ja som to mal rozjebať hneď, keď to išlo. A tu ma niečo raz trafí a v tú chvíľu tú hru vypínam. Kúkajte na to. Pri tom mojom jebnutom spiatku. Je ten kokot. Ó, oh, ďakujem. Ó, oh, toto bolelo. A mám postavtých 20 000 za túto misiu. You managed to accomplish the objective, albeit with a level of mediocrity. Let's hope your future endeavors show more promise. Hm. 30 000, wow. No. Skúsim tohle. Že nezapni alarmy a keď sa mi to podali, tak 30 000 vám zarobím. To bude jebať kakeť. Nič. Jedno hapko. Kde si kúpim lekárku? No jako... Tohle to je dobrá píčka. Má se mají lékárničku. Jako... Na to, čo musíš v tejto hre rozmýšľať, na to som moc znamený. Ja si dám risk of rain. Táhle hra proste, keď ste len mikromilimeter unavení, že vám to nemyslí, tak ste piči. Dobre, presetnem stream, dáme si rejs.